Mojím zmyslom života je akcelerovať transformáciu ľudstva cez spojenú silu výnimočných žien. A môj sľub každej žene, každej z vás, je, aby každá z vás bola silná a ženská, vitálna a bohatá. My sme tu pre každú z vás. Je to súhvezdie výnimočných žien, kde každá má svoje miesto. Ja som ho založila kvôli tomu, lebo som veľmi túžila vytvoriť takú globálnu platformu, kde každá žena si môže nájsť svoje miesto. Tento program je pre každú z vás. Dávam jasno, ktoré oblasti vášho života sú dôležité, aby ste zintegrovali, ale takisto vás zoberie cez tento úžasný fusion proces, ktorý sme nadizajnovali pre vás. Teraz pracujem so ženami po celom svete, aby boli šťastné, aby boli naplnené, aby mohli naplňať ten potenciál, ktoré máme.